Upíry boli v novom svete už stáročia. To, čo robíme, nerobíme pre jedného človeka, ale pre dobro celého ľudstva. V boji na strane dobrá. Sú na 100 tisíc. Na ceste za víťazstvom. Jediné, čo ja chcem, je vidieť môj druh na právoplatnom mieste. Zjednotil Spojené štáty. Táto vojna sa dnes skončí. Je to na nás, Abraham. A zachránil Ameriku. Abraham Lincoln, lovec upírov. V stredu o 20:10 na Pluske.